No, fajn, takže keďže máme znova postavené ďalšie základy, ďalšie patro máme na svojom dome alebo na svojom byte, môžeme sa pohnúť na lov zvery. Takže lov treba vykonávať veľmi zodpovedne a disciplinovane, keďže zasahujeme už do samotných plánov a zabíjame teda nejakú zver, takže musíme si byť vedomí toho, čo robíme a musíme to robiť správne. Oproti minulosti sa trošku spôsoby zmenili, je ich o dosť menej, ako sa môže akože zver loviť. Je to len kvôli tomu, pretože v minulosti sa tá zver lovila dosť akože že bola znevýhodnená, že sa lovila rôznymi akože pascami a dosť tak nespravodlivo. V dnešnej dobe samozrejme, keďže by sme ešte viacej neférovi mohli byť, tak sme to práve že zredukovali a loví sa zver tak, aby vlastne sa aj mohla uloviť, ale nebolo by to zase až tak jednoduché. To znamená, že napríklad sa nepoužívajú žiadne elektronické zariadenia, neloví sa z vrtuľníka, z auta, ale o tom si budeme trošku neskôr rozprávať, ale budeme si o tom rozprávať. Tak teda, ak chceme, aby sme neovplyvnili našu zver negatívne, musíme furt naše znalosti prehlbovať a furt sa zlepšovať. To znamená, že úspešný lov dosiahneme vtedy, ak dobre poznáme biológiu zvery, kedy vlastne vytlka napríklad, potom ak poznáme stopy, pobytové znaky zvery a máme dostatok praktických skúseností a znalostí. No a spôsoby polovania sú individuálne, spoločné a zvláštne. Individuálnym patria tam, kde polovník je jednoducho sám, individuálne, po prípade s polovníckým sprievodom, keď je napríklad nejaký polovnícky host v nejakom revíri. Tam zase k individuálnym podne zaradzujeme posliedku a postriežku. Postriežka už len z názvu vyplýva, teda že je to pod nejakou strechou, takže si to zapamätáte tak, že postriežka je na posede. Výhoda postriežky je v tom, že zver nás nemusí hneď spozorovať, nemusí nás hneď zacítiť a máme ešte k tomu aj výškovú prevahu. V tom prípade ešte, ak sme v klasických kazateľnicových posedoch, na ktorých hore vyleziete, do nich sa zatvoríte a ste tam, väčšinou sú teda zateplené, majú okná, dvere, my si tam aj dospali nejak. Tak tieto posedy sú najlepšie, nazývajú sa teda kazateľnice. Ak sa zatvoríme, nemajú nás ako vidieť, nemajú nás ako zacítiť. Čiže to je veľká výhoda. Ďalej k posedom zaradzujeme aj nejaké primitívne posedy na spôsob nejakých lavičiek, ktoré sa väčšinou stavajú primitívne. Zoberiete nejaký rebrík, oprete ho o strom, urobíte tam nejaké miesto na sedenie, nejakú lavičku a sedíte. Alebo to môže byť aj na nejakom normálnom mieste, nemusí to byť o nejaký strom, môže to byť dajme tomu pri nejakom kry, aby ste mali aspoň nejaké krytie. Ale v podstate ide o to, že posed má slúžiť na to, že ste trošku vyššie, máte teda výškovú prevahu a máte teda aj prevahu nad tou zverou, že vás nemôže ako vidieť a aj zacítiť. Postriežka nám taktiež pomáha pri tom, keď sme si neistí, že o akú zver sa jedná. Keď chcem povedať, že máme dostatok času na posúdenie zvery, či teda je chovná, není chovná, či je taká alebo taká, keďže zver je v kľude, pasie sa a my máme dostatok času. Ďalším výhodám patrí aj to, že si máme kde pušku oprieť, aby nám teda neuskakovala, alebo aby sme mali presnejšiu mušku. Tým pádom zlepšujeme aj svoju presnosť, to ako dobre zasiahneme zver a celkovo zlepšujeme úspech celej polovačky. No, posliedka. Znova ako z názvu vyplýva, jedná sa o nejaké sliedenie alebo prenasledovanie zvery. To znamená, že posliedka bude o tom, čo zoberete a jednoducho, taký sa to nazýva aj pirš, a prechádzate sa po celom revíri a hľadáte zver. V takomto prípade musíte dobre poznať zver, jej biológiu, musíte poznať, že kde sa zver nachádza, kde má svoje obľúbené miesta, musíte poznať jej pobytové znaky, trús, stopy a tak ďalej a tak ďalej. V prípade posliedky má zver voči nám o niečo väčšiu výhodu a nám sa teda treba prispôsobovať zveri aj počasiu. Ako sa prispôsobíme počasiu? No, v počasí som mal na mysli hlavne vietor. Vietor je veľmi dôležitý v tomto prípade, pretože vietor je ako našim pánom. Ak fúka zle, nemôžeme ísť jednoducho na zver tak, že by nás ucítilo. Lebo nás naozaj nemusí nás ani vidieť, ani počuť, a len z toho, že my ideme z auta, alebo prídeme na nejaké miesto, kde začne fúkať vietor, tak zacíti, zobere nohy na ramena
a je. Čo však posledka prináša je pestrejší, záživnejší a o dačo zaujímavejší spôsob lovu ako len sedenie a čakanie, či nejaká zver príde alebo nie. Ja akože samozrejme som ešte nemal možnosť ísť spolovať, ale ak, tak určite by som si vybral toto aktívnejšie hýbanie sa a trošku aj zaujímavejšie ako len sedenie na posede a čakanie. Príde mi dačo alebo nie? Ó, bože môj. Ďalej sa premiestňujeme na spoločné polovačky. A tie sú väčšinou myslené alebo sú konané tak, aby boli veľmi slávnostné, veľmi pompézne a také povznešené. Musí sa pri nich dodržiavať prísny poriadok, disciplína a aj etika. Napríklad, samozrejme si nemôžete dovoliť pri akejkoľvek polovačke alebo pri akejkoľvek činnosti, pri ktorej držíte zbraň v ruke, mať alkohol, či už len pri sebe, no pri sebe samozrejme, že môžete mať, ale nemôžete ho konzumovať, tak to je napríklad súčasťou tohto. S etikou, s disciplínou, s tradíciami a zvykami je to tak, že pri spoločných polovačkách, kde je viacero polovníkov, by sa to malo dodržiavať, pretože asi viete, aké je to, ak ste z dediny alebo možno že aj z nejakého menšieho mesta, keď vás niekto ohovára, že a on chodil s tou a teraz má ďalšiu frajerku, ohováračky, samozrejme, že na to však, aby bola polovačka schválená, ju musí schváliť okresný úrad a musia byť prítomní najmenej 3 členovia alebo 3 polovníci a potrebný počet polovne upotrebiteľných psov. Spoločná polovačka sa začína slávnostným nastúpením a vlastne prihlásením, tam nejakí funkcionári majú nejaké teplé slova, prehodia nejaké reči, čo sa ide loviť, ako sa ide loviť, bla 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 bla. Celý čas ste nastúpení tak, ako to je tradične dané. Napríklad, že strelci stoja, ja to skúsim, no, ja to tu niekde hodím samozrejme, ale skúsim vám to vysvetliť. Nejak to takto vyzerá, tak toto máte, tu v strede je výradisko takzvané, ale to na nastúpenie máte. Tunak sú funkcionári, tunak máte hospodára a neviem koho ešte takého. Tunak sú honci, znamená že tu sú strelci a tu sú lesničiari. No vlastne je to spravené tak, že zver sa potom kladie na pravý bok z toho dôvodu, lebo vlastne zver ide od honcov k strelcom. Že vlastne honci ich dúria na strelcov a preto sa to aj tradične takto dáva. Ďalej je povinné u seba mať samozrejme doklady, či už k zbrani, už nejaký psychologický posudok, polovný lístok, pozvánku, ktoré máme pri sebe. Vedúci polovačky väčšinou býva aj hospodárom celého polovného revíru, ale nemusí to tak vždycky byť. A potom, keď to nie je on, tak je to ním poverená osoba. Ten sa stará samozrejme o to, aby bol poriadok na polovačke, aby prebiehala bezpečne, aby náhodou niekto nepoužíval žiadne omamné látky. A čo tam ešte ďalej mám napísané? Potom ošetruje zver, dáva na ne značky, zapisuje to a kontroluje zbrane a strelivo. Väčšinou sa spoločné polovačky usporiadávajú na lov diviačej a malej zvery, ale loví sa taktiež aj ale výnimočne netrofejová zver, napríklad také lane a aj zver, ktorá nepodlieha polovníckemu plánovaniu, čo napríklad je taká líška alebo psík medvedíkovitý. Spoločné polovačky sa ďalej rozdeľujú na pruhovky, kruhovky, nadhánky a natlačky. Poďme si rozobrať. Že pruhovka je spoločná polovačka, pri ktorej strelci honci postupujú v jednej línii, prípadne aj s predsunutými krídlami. Spočíva v tom, že rad polovníkov a honcov postupne vytlačeným smerom strieľajú na malú zver, ktorá pred nimi vybehne alebo vyletí. Používajú sa to väčšinou na poli alebo na nejakých čistínkach. K ďalšiemu spôsobu alebo k druhu patrí kruhovka, čo sa tvorí akože normálne z kruhu, kde vo veľkej vzdialenosti sú akože rozprestrení polovníci, či už honci alebo strelci, pomedzi seba nejak poprepletaní, že je akože honec, strelec a tak ďalej. No a potom sa postupne takto približujú, idú. No a toto sa taktiež používa iba na malú zver, napríklad na nejaké zajace, na poliach a vlastne sa takto pekne zídu do jedného stredu a strieľajú na tú zver. Samozrejme si treba dávať pozor, že na čo polujeme, nie že budeme polovať na nejakého suseda oproti, že zastrelíme ešte nejakého polovníka alebo čo. Vždycky sa strieľa iba keď je ešte veľký kruh, naozaj, tak sa strieľa ešte do neho. Ale potom keď je malý kruh, tak dá vedúci polovačky alebo honcov, väčšinou asi polovačky, dá rozkaz, honci idú dopredu, strelci potom strieľajú len vonku do kruhu. Že máte vlastne akože kruh znova, potom sa to začne zužovať, dostane jeden kruh, druhý kruh je dnuka a potom, čo všetko vybehuje head, tak strelci potom strieľajú. Akurát som v ďalšej katastrofe musel... Čo sa ešte dneska stane? Ďaká Bohu, že som sa tam išiel pozrieť. Aj teraz znova. Počkaj.
lebo ak sa mi to zase preruší, si predstav, že točíš a zrazu fajn, takže prepravili sme kruhovku, ideme ďalej, ideme na nadhánku. Nadhánka je vlastne obyčajný a klasický a najbežnejší typ polovania na spoločných polovačkách, kedy vlastne máte pohon, čo je vlastne súčasť polovačky. Pohon je tvorený tak, že sú vlastne, dajme tomu, že máte nejaký les. Z jednej strany sú honci, teda duriči, a z druhej strany sú strelci. Tí sú rozstavení na určitých miestach, väčšinou je to tak, aby bol obklopený úplne. No a duriči alebo honci prechádzajú celým pohonom, celým lesom a dúria tú zver na tých strelcov a strelci potom znova strieľajú na nich. Je to najbežnejšie a taktiež sa tam používajú aj psi, ktorí taktiež pomáhajú pri dúrení alebo pri ktorýchkoľvek, no väčšinou tak dúri sa tam, tak asi iba pri dúrení sa používajú. Čo som chcel povedať, ja tak neviem. Natlačka. Natlačka je polovačka, pri ktorej je malý počet strelcov do 1 až 3 a taktiež aj malý počet honcov. A v tomto prípade treba poznať dobre pohon, aj kde teda zver chodí, kde má nejaké chodníky a zver sa v tomto prípade taktiež ani nedúri, ale skôr je len aby sa postavila a aby pokojne išla preč, nemusí utekať, aby sme iba vytláčali, nedúrili. Ale takýto spôsob sa veľmi často nepoužíva, ako skorej taká nadhánka je najbežnejšia. No a už ako som povedal, polovačka celá spoločná je tvorená pohonmi. Znamená, že máte zase pohon, to sú, dajme tomu, že povie sa, ideme duriť ten a ten lesík a tamtu alebo tamtu remisku, tak to sú jednotlivé pohony. A vo všetkých pohonov sa potom utvorí celá spoločná polovačka. V týchto pohonoch, hlavne najmä tomu, keď bereme do úvahy nadhánku, musíme mať, keď sme v pohone ako durič, reflexnú vestu a keď ste na stanovišti ako strelec, musíte mať nejakú reflexnú pokrývku, teda nejakú stuhu, dajme tomu na hlave. Najlepšie sa toto rieši vtedy, keď máte nejakú čiapku reflexnú alebo takú kriklavu alebo bundu kriklavu. Keďže nemusíte si potom dávať pozor na to, že som zabudol, nemôžem teraz ísť na stanovište alebo také problémy. Najlepšie sa takto ošetrí a máte s tým pokoj. Potom už keď sa teda skončí polovačka, alebo teda minimálne lov a tie pohony, sa presúva naspäť na miesto, kde ste sa akože rozišli a tam sa vytvára zoradisko a výradisko. Zoradisko je súčasťou výradiska, ale zoradisko sú len ako keby dočasné miesta, kde sa ukladá zver, ktorá sa akože ulovila po každom pohode a potom výradisko je už miesto na tom počiatočnom mieste, odkiaľ ste začínali, kde sa potom, ja vám to takto znova nakreslím, alebo zase by som to mohol dať aj na počítač v edite, ale ja to chcem teraz urobiť a ošetriť si to. Že znova máte akože rozostavenie, že máte funkcionári, strelci, duriči, lesničiari. Toto tu výradisko je ohraničené, alebo aj sa povedať, že olemované čečinou. V každom rohu je ešte vatra, originálne a tradične by tam mala byť. No a tá zver je položená na pravom boku a ďalej sa to potom ešte rozdeľuje, že podľa veľkosti, podľa druhu zvery a tak ďalej. Potom ďalej, čo by som mohol povedať, je, že výradisko má len jeden vchod a iba cez ten vchod sa vchádza. Nechádza sa tak, že by ste prekračovali tieto ohraničené miesta, pretože je to veľmi netradičné. A taktiež je aj neslušné to, keď prekračujete zver. Popri zveri by sa malo pekne chodiť cestičkami a nemali by sa vôbec prekračovať, či už je to spoločná alebo individuálna polovačka. A potom už originálne zveri sa vkladá posledný hríz alebo posledný zob, potom strelecký zálomok, zálomky, hej, potom sa strelcovi dávajú zálomky, gratulujú sa im k úlovku a tak ďalej a tak ďalej. A potom ak náhodou niekto ulovil poprvýkrát, neviem, diviačiu zver alebo jeleniu zver, vlastne jeleniu tam ani nie, diviačiu zver dajme tomu, tak sa potom pasuje za lovcu. No a po úplnom vyhlásení, že teda polovačka sa skončila, vyhlásilo sa, že koľko zverí sa ulovilo, čo všetko sa ulovilo, aké boli straty, kto prišiel o ruku, kto prišiel o nohu, tak sa môže ísť na posledný pohon. A je to vlastne tradičné posedenie polovníkov, spoločenské posedenie polovníkov, kde si môžete zajesť, kde si môžete zapiť svoje úspechy a nemôžete nejak požartovať a môžu sa tam konať aj polovnícke súdy. To zas bude v Pálejich nablito. Fajn, toto sme teda prebrali. Prechádzame na zvláštne spôsoby. Medzi zvláštne spôsoby lovu patria balhovanie,
Fredkovanie, sokoliarstvo a vábenie. Brlohovanie, možno ste už o ňom počuli, viac menej vtedy sa využívajú polovné psy a tlmi sa viac menej dravá zver, ktorá je v brlohoch, dajme tomu také líšky, jazvece ani nie, tie sa neodporúčujú a vôbec aj môžu a sa mi zdá, že to nie je ani dovolené, pretože jazvec môže aj nejak poškodiť, on hlavne môže zabiť toho psa, nie poškodiť. Je to najvýznamnejší a najbežnejší spôsob zvláštneho polovania. No a prebieha tak, že sa teda jazvečíky alebo teriére pustia do takého líšťieho brlohu a úlohou psa je líšku vydúriť preč a potom líška sa následne uloví. Fredkovanie, to je veľmi nezvyčajné, ale vlastne to sa používa na to vycvičená fredka, ktorá sa pustí do králičích, do králičích alebo do liščích brlohov a tá dúri tú zver preč a znova sa uloví. Ale toto je dosť nezvyčajné a veľmi raritné, aby niekto choval fredku len na to, aby používal ku polovníctvu. Skôr je to brlohovanie. Sokoliarstvo, o tom ste už hádam trošičku počuli, ak sa aspoň troška zaujímate o polovníctvo. Je to vlastne lov polovnými dravcami, ktorí sú vycvičené, no a lovia sa nimi väčšinou zajace alebo králiky, po prípade možno aj líšky, alebo čo tu má také zaujímavé napísané. No asi nič iné ako len malá zver. Sokoliarstvo je u nás dovolené len pre členov Slovenského klubu sokoliarov s platným polovným lístkom a taktiež musíte mať povolenie a musíte byť zapísaní do knihy návštev, ak chcete ísť loviť so sokoliarským dravcom. Sokoliarské dravce taktiež slúžia aj na ochranu kultúry a napríklad na ochranu aj letísk. Ak ste teda počuli aspoň o sokoliarstve, tak museli ste určite počuť o vábení, alebo podľa mňa určite ste skorej počuli o vábení zverí ako o sokoliarstve. No ale to je zase spôsob lovu, kedy máte taký nástroj na to, takú vábničku. No a vďaka tej vábničke napodobňujete hlas koristi alebo nejakého jedinca alebo niečo, vábite nejak tú zver na seba. Najatraktívnejšie je loviť takto zver, buď srnčiu počas ruje, alebo jeleniu. Určite už každý asi počul, ako reve taký jeleň a toto isté sa dá aj naučiť a napodobňovať tento hlas. No a tým, že už budeme napodobňovať hlas, či už hľadajúceho jelenia, alebo jelenia, ktorý ovládol šriedu jeleníc, môžeme vlastne na seba privábiť toho jelienka. Neviem, či na toto nespravím osobitné video, pretože mám to tu aj ukázané, že ako sa teda vábi, dajme tomu hľadajúci jeleň, alebo vábi, ako sa napodobňuje hľadajúci jeleň, alebo starý hľadajúci jeleň, mladý hľadajúci jeleň, ktorý ovládol stadu jeleníc, alebo ktorý sa vyhráža sokovi. Ďalej, čo by som ešte mohol spomenúť, tak je vabenie počas jelenej ruje ešte jelením hlasom. Hlasom rujnej jelenice, aby som bol presný. To je úplne jednoduché. Zoberete, zapcháte si nos a vyslovíte A alebo E. A, E, E, E. Musí to byť také nosohrdelné, nemôže to byť, že E, ale E, E, A, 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 E, E. Keď chcete vábiť srnca počas ruje hlasom rujnej srnky, a to jednoducho, napríklad buď na papier, alebo ja to robím väčšinou na trávu, na steblu trávy, alebo na nejaký list. Takže v podstate nepotrebujete absolútne do tohto investovať, že nič a viete úplne krásne privábiť zver, alebo minimálne sa aspoň ozvať a dostať nejakú odpoveď. No a pravdepodobne si prebrať ešte jednu tému, a to sú nesprávne a zakázané spôsoby lovu. Keďže ľudia už v minulosti chceli nejak získať nejakú výhodu, aby si vlastne uľahčili ten lov, aby sa jednoduchšie zmostili tej koristi, aby nemuseli vynaložiť toľkú energiu a tak ďalej, tak vymýšľali rôzne finty, kôžne pasce. V minulosti neboli žiadne akože zvieracie práva alebo dačo na taký spôsob, takže tá zver sa lovila dosť nespravodlivo, ako sme si spomenuli, a dosť kruto. Preto aj teda s polovníctvom prišli takéto nové obmedzenia, zákony, aby to bolo kúsok humanejšie a aby aj tá zver mala nejaké výhody. Ale teda čo je zakázané? Zakázané je predovšetkým polovanie z motorových vozidiel, lietadiel, vrtuľníkov, lov pomocou prehrávania hlasových prejavov zvery a používania infrazameriavačov, noktovízorov, laserových zameriavačov a iných elektronických zariadení umožňujúcich streľbu v noci. To sa teraz nevzťahuje pre diviaču zver,
momentálnej situácii, ktorá ešte asi stále pretrváva pre AMO. A je tu taktiež aj pár výnimiek, ktorými môžeme loviť zver a za dodržiavania podmienok. Napríklad môžeme loviť zver z lodiek, napríklad kačice samozrejme, ale tá loďka musí ísť najviac 5 km za hodinu. Potom je ďalej zakázané lov automatickými alebo poloautomatickými zbraňami, však je dovolené loviť poloautomatickou zbraňou, ktorej zásobník má najviac 2 miesta pre náboje. Znamená, že vystrelíš 2-krát a proste už máš prázdny zásobník, vtedy je to povolené. Potom ďalej je dovolené lov zveri lukom alebo kušou, ale len vo zverniciach. Aj tieto zbranie musia mať minimálnu napínaciu hmotnosť 220 N, aby teda zver podľa mňa netrpela a aby ju dobre vedel usmrtiť jednoducho, aby netrpela. No a je tu toho akože dosť celkovo, to si budeme ešte rozoberať v legislatíve. No a to sme prebrali väčšinu, v ďalšom videu sa pozrieme na napríklad znakovanie a na dohľadávanie zvery a ešte potom na úpravu trofejí, na hospodárenie a ukončíme to chovateľskou prehliadkou trofejí. Takže zatiaľ, čaves.